Áno, je to presne o tom. Oni vlastne to potvrdzujú, odkedy píše Láďa Gula, že proste on zobudil to mužstvo takým spôsobom, zobudil tú takú dušu toho mužstva, že začali bojovať jeden za druhého a na tom ihrisku to je fakt vidieť. Však vlastne koniec koncov, keď si to zoberieme, v tejto fáze sezóny byť vlastne bok po boku so Slovanom Bratislava nie je samozrejme nič jednoduché a Dunajská Streda to potvrdzuje. Je to tak, od sezóny 2017-2018 sa to nikomu nepodarilo doteraz. Naposledy práve Spartaku Trnava, ktorý za sebou Dunajskú Stredu nechal, ale v tých ďalších štyroch ligových ročníkoch to vždy bola len otázka času, kedy Slovan spečatí majstrovský titul. Nedokázali s ním držať krok Žilina, Dunajská Streda, Trnava či Ružomberok. Ale toto je úplne iná situácia. Naozaj po dlhých rokoch sledujeme vo Fortuna Lige veľmi napínavý boj o titul. Naposledy sme takúto bitku videli v sezóne 2014-2015, keď sa o titul bili Trenčín a Žilina. Už sa ale venujeme dianiu na ihrisku. Vhadzovať bude ľavý obranca Johan Anzuana. Už sa o tom veľa hovorilo, že v tomto ligovom ročníku Adrián Gula celkom zaujímavo našiel a vymenil posty dvom hráčom. Anzuana pôvodne hrával na poste krídelníka, stal sa z neho naozaj veľmi dobrý ľavý obranca. Na druhej strane Cesar Blackman, krajný bek, ktorý má aj teraz loptu, z ktorého sa stalo pre Dunajskú Stredu naozaj veľmi zaujímavé krídlo. Štetina, Koštrna, Ofori, ten sa vracia do zostavy Spartaka Trnava po zranení. Prvýkrát je teda v základe a zranenie utržil práve v zápase v Dunajskej Strede, kde sa zranil ešte na predzápasovej rozcvičke. Chcel to ešte skúsiť, nastúpil do stretnutia, ale už po 5 minútach musel byť vystriedaný.